Veta, ktorá spája všetky deti, objavujúce čaro hudobného nástroja. A ono sa to časom naozaj poddáva, lebo umenie má v láske všetkých trpezlivých a usilovných. Vážené dámy, vážení páni, vzácni hostia, dovolte mi, aby som vás privítala pri tejto nádhernej príležitosti pri uvedení do života prvého CDčka Harmonikovej akadémie. Dámy a páni, vítajte u vás. Narodil sa nás Spasiteľ v polnočnú hodinu. Matička Mária, svätá rodička, chudobe sa teší z malého Ježiška. A svätý Jozef, pestún Spasiteľa, príbytek si našiel blízko Betlehema. Chudobnej maštalke na jaslách si leží a všetok ľud privítať ho beží. Thank you.
krásli ovce valasy.
zelený je na staríček, červená je ručička. Nič to za to, nič to preto, že som ja malička. Nič to za to, nič to preto, že som ja malička. A keď som ja aj malička, môj frajer je veliký. A keď som ja aj malička, môj frajer je veliký. Sadneme si na lavičku, budeme rovnaký. Sadneme si na lavičku, budeme rovnaký. Taký jesť budeme, aký chlieb si napečieme, taký jesť budeme. Moja mamka malí krávu belenú. Kúpili mi za ňu sukňu zelenú. Keď ja nemám telefónče frajera, stane si ja na lavičku kuperi. Vyšije si na fetušku literi. Vyšije si šejhaj na fetušku literi. Že ma nechci telefónče nikeri. Vyšije si šejhaj na fetušku literi. Že ma nechci telefónče nikeri. Ktorá podala pomocnú ruku vždy v ten pravý čas. A z osobnej skúsenosti poviem, že aj pre ľudí, ktorých osobne nikdy nepoznala. Dámy a páni, široký úsmev, veľké objatie, žena s obrovským srdcom, ale ešte väčším hlasovým rozsahom. Bye.
Ani za 5 rokov, a keby ich zjedol naraz, bol by ho trojnásobok. Preto sme si s Jožkom podali ruky. Musí zahrať tú najťažšiu pesničku, akú vie, na starej helibonke.
Keď sa pomýli, čokolády sa zmažú. Keď nie, musíme mu ich všetky priniesť. Na pódium prichádza Jožko. Prosím, spočítajte mu všetky chyby. Večer k nám, všeho pekne prosím.
Thank you.
teplo. Ale nie, tak je to kus života. Je to... je to niečo pekné. Chcem sa ťa spýtať, kedy vznikla taká myšlienka založiť niečo také ako Harmoniková akadémia? Pamätáš si tu? Tak to bola taká myšlienka, že to nebola ani moja myšlienka. To začalo pani učiteľka Holomeková, tu zo Soblahova, začala, oslovila ma cez rodičov detí, ktorí potrebovali ísť na súťaž. A ja som mal byť ten, ktorý som ich mal pripraviť. A ja si to pamätám, že som si rozmýšľal, poviem tak ako tí deti, že ty kokos, čo teraz? A to boli také prvé dve, nie žiačky, lebo ja nie som učiteľ, ale prvé dve také dievčiny od nás Osoblahova, ktoré som pripravoval na súťaž. Jedna bola Miška Barčáková, neviem, či tu je, a druhá bola Monika Ivaničová. Tak to boli moje také prvé žiačky niekde pred 7 rokmi. Koľko si mal dovteraz žiakov? Dá sa to zrátať? No. Naposledy som tak povedal verejne, že asi do 30 ich chodí a viac ako 30 som odmietol, lebo už som nevládal. Tak teraz musím zabojovať, aby som aj tých druhých 30 stihol. A my samozrejme ti budeme v tom držať palce. Ja mám ešte jednu otázku, môžem? Aký máš sen, teda okrem tých 30 ďalších? Ohľadom akadémie. Ohľadom akadémie. Á, keď chceš, tak môžeš aj súkromne povedať, nám je to úplne jedno. Tak nám sa smejú, že viete, ja keď som robil akadémiu, tak sme nemali priestory. My sme robili u mňa doma v obývačke. Skoro 5 rokov, alebo pardon, 3 roky. A potom zvyšle 2 roky už sa podaril prerobiť iný priestor. Tak teraz už nehovorí, že sú to muzikanti z obývačky, ale muzikanti z pivnice. A ono je jedno, odkiaľ sú. A keď ste ich pozerali hrať, tak ste videli, že oni nie sú z tej pivnice, ale to sú už muzikanti, ktorí vedia. A ja mám z toho strašnú radosť, že som bol pri tom začiatku tých chlapcov a dievčeniec. A tak mi ten sen dovolte povedať, by som chcel nejakú budovu mať, kde by mohli byť učebne, kde by sa dalo aj tých druhých 30 dievčeniec a chlapcov naučiť hrať a možno by som k sebe dostal aj iný tím, by sme to zariadili a to by bol taký môj možno ten sen Harmonikový z akadémie. Ten brak veršom bránu naladím tónou karavánu. Ty tóny s láskou nežne spietaj, ak túžiš vie. Známe, osladím smutok.
dnešný sviet. Na nej mrievaj, poď so mnou, na výlet s piesňou. Rozprávky rozdávať z lásky, zázrakov objednávky, a ja ti slúbim, bez svetlárky. Každý deň výlet do rozprávky. Každý deň výlet do rozprávky. Nie každý z nás krýva vtákov má. Pár slov, pretože je to skutočne úžasné dielo, toto, čo sa podarilo Harmonikovej akadémii. Ja sa veľmi teším, že mám tu čest teda pokrstiť a teda uviesť do života toto CDčko, tieto krásne piesne. A ja si určite prajem, aby tieto pesničky obleteli nielen naše Slovensko, ale takisto, aby išli do sveta. Aby ten entuziasmus, chuť, zápal, hrať na heligónke, spievať krásne piesne, aby tieto deti skutočne pokračovali v tomto, pretože robia krásnu prácu. A obrovské ďakujem patrí Jožkovi Opatovskému, ktorý vlastne sa zaslúžil o toto celé, že vlastne dneska toľko detí tu hrá, spieva a ukázalo skutočne krásne majstrovstvo a že tá naša kultúra a tradície skutočne sú nádherné. A ďakujem, že máme takýchto pokračovateľov v tejto krásnej našej slovenskej kultúre. Takže ďakujem krásne. Takže dámy a páni, privítajte spolu s nami prvé CDčko Harmonikovej akadémie. Nie sme sami, ktorí chceme gratulovať týmto deťurencom, takže poprosil, aby som zástupcu rodičov, ktorí chceli prísť, aby nám prišli povedať pár slov. Na
Tak dovolte mi aj mene nás rodičov. A ja mám trému. Aby som srdečne poďakovala nášmu pánovi učiteľovi, nášmu skvelému kamarátovi. Ktoré nám tieto deti krásne pripravuje, ktorý sa im venuje, ktorý je naozaj trpezlivý. A ja by som to tak chcela povedať, že s tým veľkým darom, ktorý máš v srdci, posielaš ho ďalej a zhmotňuje sa. A potom z tých krásnych darov je takáto nádherná oslava, za ktorú ti veľmi pekne ďakujeme. Chcem sa poďakovať i tvojej manželke, ktorá je súčasťou tvojej celej rodine, ktorí ti určite pomáhajú, dodávajú ti energiu a silu, aby si to zvládal, ktorí stoja vždy pri tebe. Ešte raz veľký potlek pre manželov Opatovských. Chcem sa srdečne poďakovať i krstnej mame CDčka našich detí. Vlastička, si naozaj anielik. Slniečko. A si takým veľkým vzorom pre tie naše deti. Ďakujeme ti, že si prišla a že budeš na nich stále dohliadať. Ďakujeme. Chcem sa poďakovať aj pánovi Opatovskému ako autorovi výmyslu toho obrázka CDčka. Chcem sa poďakovať všetkým sponzorom, všetkým tým, ktorí sa pričinili o toto krásne podujatie. Ďakujem vám všetkým a potlesk je pre všetkých. Sa to tu nejako kopí, tak ja to budem postupne odovzdávať, nech sa páči. Ja prejdem kúsok ďalej. Vlastička, ja som nesmierne rád, že práve vy ste krstná mama našich detí, nášho prvého CDčka a za všetkých rodičov. Vám veľmi, veľmi pekne ďakujem a ste pre týchto deti veľká inšpirácia a dúfam, že budete a budú sa snažiť vám trošku niekedy približiť. Jožko, povedal by si ešte niečo? Ja by som to asi potom tiež. Keď ja už neviem, čo by som povedal. Som strašne rád, že sme prišli takto ďaleko. Ja som si nemyslel, že budeme mať až toľko tých detí. A som rád, že sa nám to podarilo ponahrávať a chcem poďakovať aj rodičom hlavne, že ste to tu, ste mi dali dôveru, aby som bol pri tom, že tie vaše deti sa trochu naučia hrať. Poprosím potlesk pre tých rodičov. Ďakujem veľmi pekne. Teraz to musím povedať po našom, tak sa na mňa nehnevajte, to musím deťom povedať. No počúvajte, kokosy, tak ste to spravili, ja vám gratulujem, na zdravie. Dámy a páni, Harmonikum Akadémia. Dámy a páni, Vlastička Ludvíková. Dámy a páni, moderátorka večera, Ľubka Lišková. Dámy a páni, Jozef Opatovský. A dovolte mi ešte jedno malé želanie. Milé deti, k dlhým rokom.
Thank you.